Vážení diváci, milí smart inštalatéri, vítajte v ďalšom dieli nášho podcastového webinára, ktorý je určený pre špecialistov v oblasti TZB, to znamená pre vás projektantov a montážne spoločnosti. Moje meno Igor Krajčovič zo spoločnosti Rehau, ktorá je sponzorom tohto webinára. Dnes sme si pre vás pripravili také špeciálne mini vydanie webinára, ktoré potrvá približne 30 minút a zameriame sa na predstavenie nášho nového inštalačného systému FASLOK. Ako obvykle mám tu odborníka, hostia, ktorým je opäť môj kolega, technicko-obchodný zástupca spoločnosti Rehau, inžinier Miroslav Tamáškovič. Miro, vítaj. Ahoj, dobrý deň prajem. Dobre, o čom bude dnešný webinár? V zásade sa dozvieme také fakty, že prečo vznikol ten nový inštalačný systém, či nahrádza doterajšie inštalačné systémy alebo ich doplňa, aké sú ich výhody, z akých komponentov sa skladá ten systém a ako je na tom FASLOK, čo vás všetkých zaujíma cenovo v porovnaní s existujúcim Rautitanom, ako aj s konkurenciou. Takže toto je taký stručný prehľad. Miro, úvodná otázka na teba. Prichádza nový inštalačný systém, ktorý sa volá FASLOK. A tá otázka, čo všetkých zaujíma, čo to ešte samozrejme nevideli, nepoznajú, nahrádza náš doterajší prémiový systém Rautitan alebo ho doplňa? Ja ešte doplním, takže dlho očakávaný systém, bol už pripravený dlhšie. V žiadnom prípade nenahrádza náš systém Rautitan. V podstate doplňa sortiment produktov Rehau v tej kategórii. Rautitan je v tej high-endovej kategórii produktov. Vlastne FASLOK patrí do tej kategórie lacnejších, cenovo dostupnejších systémov. Tie materiály si potom povieme ďalej, že v akých detailoch sa odlišuje. Ale v princípe doplnenie sortimentu nám chýbal momentálne ten sortiment pertkových rúr, ako sa hovorí materiálové vyhotovenie, čiže toto doplňa. Čiže to je asi uľahčenie, že nenahrádza Rautitan pre tých, ktorí ho majú v obľúbe. Určite nie. Určite ho zmysluplne doplňa, čiže cieľom bolo poskytnúť niečo cenovo dostupnejšie, ale opäť, ako sa dozvieme so špecialitami od spoločnosti Rehau, ktoré ho posúvajú trošku takým technicky vyzretejším systémom. Dobre, poďme rovno na to. Z čoho sa skladá ten systém FASLOK, aby naši diváci vedeli vyhodnotiť, či sa im to bude páčiť, alebo nie, verím, že áno. Tak okrem tej atraktívnejšej ceny sú tam samozrejme nejaké technické detaily, ktoré budú aj určite aj prínosom. Ja by som prešiel vlastne, z čoho ten systém FASLOK pozostáva. Samozrejme, hlavným prvkom je rúra, tvarovky a ten tretí prvok, tí, montážne firmy, ktoré už robia so systémom Rautitan, určite pri FASLOKu spoznajú aj systém násuvnej objímky. Týmto sa v podstate odlišujeme aj od konkurencie pri tých low-costových produktoch alebo pri tých produktoch, ktoré sú bežné na trhu, bežne používané konkurenčné produkty. Čiže v princípe tri zložky, rúra, tvarovky, sortiment tvaroviek a násuvná objímka. Ak to mám detailnejšie pre tých, ktorí systém Rautitan povedzme nepoznajú, základná zložka rúra, treba povedať, že dimenziou sa pohybujeme od tej najmenšej dimenzie 16x2 až po 40, čiže momentálne ešte väčšie dimenzie nie sú dostupné. Čiže naozaj prvotný ten cieľ inštalácií sú rozvody pitnej vody v domoch, bytoch, čiže do tej dimenzie 40, ale aj pripojenie vlastne vykurovacích telies, radiátorov a môžete to opcionálne použiť naši partneri montážni aj ako podľahové vykurovanie, ale na to máme samostatný segment, čiže toto netreba miešať. Spomenul si možno omylom, že systém Rautitan, predpokladám, že sa bavíš o systéme FASLOK, ale ja to využijem, že v čom sú teda rozdiely, keď to máme tie rúry, v čom sú rozdiely toho FASLOKu proti Rautitanu, čo sa týka dimenzií, materiálov a ostatných detailov? Ako som už spomenul, ten Rautitan je taký náš high-endový produkt, ktorý je vlastne top aj čo sa týka materiálového vyhotovenia. Už z výroby je to vlastne sieťovaný polyetylen PEX-A. FASLOK je vlastne plast hliníková rúra PE-RT plus hliníková vrstva plus plastová vrstva. Čiže nie je to sieťovaný polyetylen, to je taký hlavný rozdiel so systémom Rautitan, hlavná odlišnosť. Ďalej vlastne
Čo sa týka tvaroviek, napríklad materiálové vyhotovenie tvaroviek, kde pri Rautitane máme červený bronz, čo je naozaj topka v materiáloch, v použitých materiáloch z hľadiska hygieny, z hľadiska trvácnosti a tak ďalej. V systéme Fastlock je bežne dostupná žltá mosac. Ďalej tie rozdiely, ktoré sme už vlastne my uviedli na trh, sú rozdiely v garancii, hej, kde na Rautitan poskytujeme záruku 10 rokov, na systém Fastlock 5 rokov. A ešte si môžeme potom aj názornejšie ukázať vlastne aj na tvarovkách, že kde sú tie hlavné rozdiely. Ten doplňujúca otázka, vidím tam tie dimenzie, že Rura 16 má hrúbku steny 2,0 a Rautitan, tých z vás, ktorí poznajú, tak ten má hrúbku steny 2,6. Pri 20-ke takisto má napríklad 2,8 versus 2,0. Čiže je to taká asi snaha o zefektívnenie toho systému, vyľahčenia, ale predpokladám, že spĺňa všetky normálne parametre a parametre životnosti aj nový systém Fastlock. Určite áno. Tak ako som spomenul, je tu PRT plazliník. Vlastne tlakové parametre sú 10 bar, 70 stupňov pri 10 baroch, dlhodobá odolnosť, krátkodobá odolnosť až do 95 stupňov. Čiže naozaj netreba sa ničoho báť pri inštalácii pitnej vody, kde je tá požiadavka na vyšší tlak, takisto na teploty, kde je možno tá požiadavka pri vykurovaní, pri použití na pripojenie aj radiátorov, ktoré možno pôjdu na vyššiu teplotu. Čiže netreba sa tohto obávať. Je to štandardný produkt, ktorý sa zaradil do tej kategórie bežne používaných plazliníkov, kde chceme konkurovať hlavne tou cenou a napríklad aj rýchlosťou montáže, k čomu sa dostanem. Dobre, tak poďme na tie tvarovky. Predpokladám, že to je druhý komponent. Áno, vlastne použitie tvaroviek. Niekto by povedal, že tvarovka je najpodstatnejšia časť tej rúry, kde teoreticky sú najväčšie obavy aj investorov, že môže dochádzať k netesnostiam. A vlastne Rehau sa naozaj detailne pozrel aj na tento komponent, kde naozaj jednoznačne sme museli použiť tým pádom veľmi kvalitný systém nasúvnej objímky, ktorý sa vyznačuje jednoduchosťou montáže, vyznačuje sa spoľahlivosťou a najmä v tvarovkách nie je použitá vlastne tesniaca gumička. Čiže pre tých z vás, ktorí poznáte systém Rautitan, ani tam nebola tesniaca gumička, ani v tomto systéme Fastlock nie je použitá tesniaca gumička. To nám vlastne zjednodušuje aj montáž a zvyšuje aj spoľahlivosť toho spoja ako takého. Čiže systém násteniek, žltý bronz, kombinácia tej tvarovky, kde sa dostávam vlastne na materiálové vyhotovenie tej tvarovky, tak ako som spomínal, telo tvarovky, žltý bronz, žltá mosac. Plastové časti sú v podstate z dvoch typov plastov. Takisto násuvná objímka je takisto ako ten krúžok, vlastne, keby som ukázal detail na tvarovke, tak tu vlastne táto vnútorná objímka, aj násuvná objímka sú z plastu, sú z PVDF. Je to vysokoodolný plast, má veľmi dobrú odolnosť voči mechanickým namáhaniam, je pružný, čiže sú eliminované možnosti prasknutia z výroby. Tento vlastne, ak by som ešte raz detail ukázal, tento prstenec je vlastne z plastu POM, ktorý má zvýšenú mechanickú odolnosť. Čiže každý ten plast, každý ten materiál spĺňa ten svoj účel, ktorý má a zlepšuje tie vlastnosti, ktoré má. Násuvná objímka, ako som už spomínal, má vysokú vrubovú húževnatosť, čiže je odolná voči mechanickému poškodeniu, chemickým vplyvom a tak ďalej. Čiže systém tvaroviek, spojky, násuvné objímky, široké portfólio použitia pre inštaláciu pitnej vody hlavne. Tie spoje, ako si spomínal, sú v tých inštalačných systémoch kľúčové, lebo najmä teda tam, kde sú použité tvarovky, čo je takmer vždy, tak to je to najslabšie miesto potenciálne systému. Vyzerá to dobre. Samozrejme, je to prispôsobené tomu strednému segmentu cenovému, že nie je to také prémiové vyhotovenie ako v tom Rautitane, k tomu. Ale našich inštalátorov tá zaujíma, že ako sa to spája. A možno by bolo dobré, keby si ukázal to aj názorne, že jednak ako to prebieha, či je to pomalé a rýchle, to bude celkom zaujímavá ukážka praktická. Ale máme tu aj vlastne nejaké praktické ukážky.
jeden dôležitý rozdiel, na ktorý chcem poukázať, je aj vlastne rozdiel pri montáži Rautitanu a tohto systému FastLock. Keďže vlastne tvarovka ako taká, takto vyzerá nejak veľmi elegantne ten spoj, takto. Neviem, či to je vidieť, aby tam bol nejaký kontrast. Čiže jednak je to veľmi elegantné, veľmi jednoduchý spoj, ktorý si vlastne ukážeme v niektorých krokoch. Oproti systému Rautitan nám vlastne odpadá jeden montážny krok, ktorý vlastne ešte o niečo zrýchľuje tú montáž. A to pre tých z vás opäť, ktorí poznáte systém Rautitan, Rautitan sa vyznačuje tým, že spojka má rovnaký prietok ako rúra, lebo vlastne rúru pri montáži expandujete, čiže sa roztiahne rúra a tá tvarovka má rovnaký priemer alebo rovnakú svetlosť ako tá rúra. Pri tomto systéme FastLock, keďže je to produkt bežnejšej spotreby, nejaká cenová úspora, čiže tam máme tvarovky štandardné, ako má po prípade konkurencia, veľmi porovnateľné sú tam priemery. Je tu zúžený prierez v tvarovke, čiže nie je potrebné expandovať rúru, čiže tento krok odpadá. Čiže veľmi jednoducho, vlastne štandardnými nožnicami na plastlíník alebo akýkoľvek nožnicami na rúru, vlastne odstrihnete rúru. Odpadá akákoľvek kalibrácia tým, že vlastne v tvarovke nie sú gumičky, čiže nie je potrebné aj nejakú veľmi sploštenú rúru kalibrovať, začisťovať, čiže toto odpadá, nie je potrebné expandovať, čiže tak, ako to odstrihnete. Treba ešte pozor dať vlastne na to zastrihnutie. To by malo byť čo najkolmenšie, gosy rúry. Ale tá tvarovka je schopná sa vysporiadať aj s nejakými miernymi skoseniami do nejakých 15 stupňov, čiže nemusí to byť úplne tip-top, čo zjednodušuje montáž. Čiže tvarovka, odreže sa. Prvý krok, ktorý sa nemôže zabudnúť, je nasunutie násuvnej objímky. Tá násuvná objímka je obojstranná, čiže na rúru sa nasunie akýkoľvek smerom. Tvarovka sa nasunie vlastne na rúru. Tu prichádza k optickej ešte kontrole, kde vlastne je potrebné si skontrolovať v tomto kontrolnom otvore, či rúra je na doraz pri tom prstenci. A vidíte tam bielu farbu, neviem, či to je v detaile vidieť. Skontrolujete, či rúra je úplne na konci a už príde k slovu vlastne nárade rehav, kde vlastne odpadol ten krok expandovania rúry. Vlastne veľmi jednoduchým krokom s čelusťami na bežnom náradí rehav, napríklad toto je nárade A1, tak so špeciálnymi čelusťami FastLock, ktoré sú k systému FastLock, jediné potrebné na to náradie, danú tvarovku zalisujeme. Ja ju teraz zalisujem, trošku budem robiť hluk. Nastavíte si takto vlastne do tohto prstenca, za násuvnú objímku. Tak, spoj je hotový, náradie vlastne tlačíte až do konca, ono sa vráti, má ten spätný chod samo. Čiže takto vyzerá vlastne zalisovaná tvarovka. Veľmi podstatné je ešte povedať možno to, že pri spoji, to je veľmi praktické z hľadiska použitia, pri takto, násuvná objímka. Pokiaľ nie je tá násuvná objímka nalisovaná, tak spojom je možné točiť. Nie je to T-čko, čiže tak dobre to možno nie je vidieť, ale tou rúrou je možné točiť, prispôsobovať, hlavne keď to je T-čko, viete si prispôsobiť vlastne odbočku. Ako náhle to zalisujete, už to nepotočíte. Čiže prvá taká dôležitá vec. Ďalšia dôležitá výhoda tohto systému je, že takto nezalisovaný spoj, keď ešte nie je natiahnutá zalisovaná násuvná objímka, tak ten spoj púšťa, je netesný. Že garantovane netesný. Garantovane netesný. Ako náhle sa zalisuje samozrejme násuvná objímka, tak tá vnútorná objímka zatlačí na stenu rúry a spoj je dokonale tesný. Tak je taká pikoška možno na margo tej netesnosti toho spoja, ale tak nezalisovanom spoje tak netesný tým, že tam nie je tá gumička, že sa to dá aj prefúknutím robiť to tlakovú skúšku. Áno. Takže netreba to nejako extra veľa tlakovať, najmä vzduchom sú tie tlakové skúšky nebezpečné na vysoké tlaky a tu sa to fakt okamžite prejaví pri nezalisovaní. Ty si mal teraz taký dosť obšírny výklad, ale v skutočnosti možno ešte zákazníkom prejde raz ten spoj, že bez výkladu, že ako to je rýchle, lebo ono to je skutočne, možno, že oproti Rautitanu je to o niečo rýchlejšie tým, že neexpandujeme.
A oproti takisto klasickým nejakým presovaným technológiám je to tiež rýchlejšie, lebo netreba vlastne kalibrovať tie rúry. OK, tak ja tu teraz prejdem bez nejakého komentára, čiže si odstrihneme rúru. Tak. Natiahneme si násuvnú objímku vlastne na rúru. Spoj rúru netreba, nič kalibrovať. Dáme, skontrolujeme, optická kontrola, náradie. A spojka je hotová. Čiže pár sekúnd, žiadne používanie expandérov, je to veľmi rýchle. Že ten systém sa aj volá FastLock, fast je v angličtine rýchly a od toho vznikol aj ten názov, takže skutočne aspoň podľa tej demonštrácie je to veľmi rýchle. Podobné je to aj pri tých väčších dimenziách, čo máme zo skúsenosti, čiže to je asi to hlavná pridaná hodnota, ak to môžem vyhodnotiť, je práve tá rýchlosť montáže tých spojov. Je teda ešte niečo, na čo si treba dávať pozor v rámci toho spájania? Máš na mysli? Samozrejme. Vo všeobecnosti, možno, že by som ešte spomenul naozaj na jednom slajde tú výhodu bez inštalácie bez gumičky. Čiže vlastne tu je vidieť nejakú štandardnú tvarovku, s gumičkami a tým, že vlastne odpadá, táto gumička tam nie je, odpadá tá kalibrácia, nemôže dojsť k posunutiu gumičky, že nie je riziko, že následne tam vznikne po roku, po dvoch nejaká netesnosť. Ďalšia vec, ktorú treba pri spojoch, na ktorú treba pri spojoch upozorniť vo všeobecnosti, je vyhotovenie alebo ošetrenie toho spoja samotného. Vlastne materiály vo všeobecnosti sa dá povedať, že priamo na ten obnažený spoj nepatria žiadne chemikálie, čiže úplne blbúzdorné je vyriešiť tento spoj tak, že so zmršťovacou páskou ho treba oblepiť, ochrániť v podstate a či už potom pôjde do betónu, do purpeny, tento spoj je takto chránený a nemôže dojsť vlastne k následnému poškodeniu tej. Alebo teda napríklad asi dokonalým preizolovaním, to asi bude tiež riešenie. Tak úplne najistejšie je tá zmršťovačka, lebo tá izolácia môže byť následne nejakými omietkármi odstránená a podobne, o čom inštalátor sa možno aj nedozvie, ale dá sa to aj tak poriešiť. Čiže tie látky, ktoré sa nesmú dostať priamo na všeobecne tvarovky, mosadzné, plastové, sú rôzne lepidlá, mazacie oleje, acetón, riedidlá, alebo napríklad niektoré typy purpien. Čiže naozaj takto je potrebné chrániť ten spoj. Čiže izolovať purpenou nie je vo všeobecnosti dobré žiadnu tvarovku. Ale nemyslíme teraz asi rehal tvarovky iba. Nie, vo všeobecnosti, o všetkých tvarovkách to platí. Dobre, uvádzame ten systém, respektíve uviedli sme ten systém na trh na jar tohto roku, teda aby sme uviedli teraz tento webinár, vysielame na jeseň roku 2023. Máme teda kompletnú dokumentáciu, kde naši partneri môžu nájsť dokumentáciu, keď nie priamo teda od vás, ako od regionálnych technických obchodných zástupcov. Dá sa to aj na internete? Áno, ak si spomenul, to je prvá možnosť, že zavolajú nám partneri a my posielame na mail. S tým súvisia ďalší spôsob. Vždy vlastne, väčšinou sa snažíme v tých našich mailových podpisoch mať nejaké linky, nejaké banery, kde sa dostanú k informáciám na nové produkty. Ale vo všeobecnosti je veľmi dobrá platforma e-paper, e-paper po slovensky. Máme vlastne tento e-paper, tam sa nachádza komplet dokumentácia. E-paper je dostupný napríklad s linkou v mailoch, alebo napríklad aj priamo na internetovej stránke rehau.sk. Je prepojenie, čiže link e-paper hore v hornej lište. Sú napríklad dostupné na všetkých našich cenníkoch, katalógoch QR kódy, kde sa dá na tejto e-paper dostať, alebo priamo na katalóg. Predpokladám, že nie je treba žiadne prihlasovanie, nejaké extra, je to okamžite dostupné. Nie, to je voľne prístupné. Čiže je viacero možností. A naozaj tá platforma e-paper obsahuje všetky katalógy, všetky technické informácie, aktuálne ceny. Hej. Na tento systém FastLock máme momentálne pre rok 2023 ešte zvlášť katalóg, čiže nenachádza sa to v hlavnom katalógu, ale je zvlášť dopracovaný, vytlačený malý katalóg, alebo je aj v elektronickej verzii. V princípe predpokladám, že už od budúceho roka to bude skompletované do jedného katalógu.
Čiže keď sa vrátime späť tomu Fastlock konkrétne, aké teda výhody prinesie nielen našim smart inštalátorom, ale aj ich zákazníkom? Tu už vidíme vlastne vytiahnuté naozaj v tomto slade tie hlavné výhody, čiže spájacia technika bez okrúžku, bez tesnenia, ktoré sa môže počas životnosti poškodiť alebo už pri montáži, čiže toto nehrozí pri tomto systéme. Je to bez kalibrovania, orezávania rúrok, to znamená, že odpadá krok v montáži, tým pádom je montáž rýchlejšia, bezpečnejšia, spoľahlivejšia. Axiálna kompresia, to je vlastne súose lisovanie, ako sme ukazovali vlastne pri náradí. Je tam vyvinutá veľmi nízka sila na to zalisovanie, nie ako pri radiálnych press fittingoch, ale vlastne axiálne. Vyžaduje si to malú silu, je tam väčšia výdrž, tým pádom náradia. A to náradie, veľmi dobré je to, že to náradie, keď nezalisujete spoj, tak to vidíte. Hej. Nemôžete zalisovať spoj, ja neviem, na 50 alebo 20%, čo sa pri radiálnych pressfittingoch bežne stáva. Čiže tuto buď ten spoj spravíte 100%, alebo ho nespravíte a dôvod môže byť napríklad ten, že máte vybitú baterku na tom náradí. Čiže spýtam, keď si spomenul to náradie, čiže toto je to isté náradie, ako sa dá používať aj na Rautitan? Ak naši inštalatéri napríklad už používajú aj Rautitan? Toto je konkrétne pre tých, ktorých ešte toto náradie nevideli, to je taká najnižšia verzia A1. No, je to vlastne kombi náradie, ktoré sa dá použiť aj na systém Rautitan. Na tomto mieste príde adaptér na expander a túto hlavu si viete točiť, čiže toto je také malé kombičko. Štandardne používané, preto hovorím štandardne, lebo zatiaľ je to najviac rozšírené u našich montážnych partnerov, je náradie A-Light. Tá A-Lightka je bežne používaná na systémy Rehau, Rautitan, Rauterm a po doplnení čelustí, ako som spomínal, na Fastlock potrebujete zvlášť čeluste. Po doplnení čelustí, ktoré už máme k dispozícii k tej mašine A-Light, vieš potom lisovať aj systém Fastlock s A-Lightkou. Čiže je to veľmi flexibilné, viete sa k tomu dostať ako montážni partneri k tým novým čelustiam, buď za body z benefit systému, alebo si to viete kúpiť z cenníka, rôzne. Čiže na rade nie je problém hlavne pre našich smart inštalátérov, ktorí určite pracujú s Rautermom, s Rautitanom a doplnením čelustí si to vedia rozšíriť to portfólio aj o montážne náradie na Fastlock. Spomínal si Benefit, to je ten vernostný program, kde vlastne za body, ktoré sú prideľované za odbery, vieme bezplatne tieto komponenty poskytnúť. Dobre, keď sme boli pri tých výhodách, možno tá kľúčová výhoda je nákladová, že predpokladám, že naši smart inštalatéri, ktorí pracujú s Rautitanom, tak vždy ich prvá voľba bude Rautitan. Sú však situácie, kedy už ten ďalší zákazník, či už vzhľadom na veľkosť stavby alebo na iné faktory, nie je ochotný akceptovať tú vyššiu cenu za spoľahlivosť, prevedenie a to premium ako také. Čiže ako sme na tom s cenou Fastlocku, k tomu sa chcem vlastne dostať, je výhodnejší, teda predpokladám, o tom sme sa bavili, že je to niečo, takže skús nás previesť tými nákladmi. Tak všade v televízii počúvame, že idú na nás ťažké časy, tak tento vlastne systém Fastlock nám poslúži aj v tom, že vlastne sa vieme dostať aj na tie trhy, kde predtým bodovala konkurencia, len vďaka cenám, kde naozaj ten Rautitan z hľadiska tej vysokej kvality a tých produktov bol pre niektorých investorov nedostupný. Stretávame sa aj s tým. Hlavne možno pri väčších stavbách, ale aj pri menších stavbách, kde ľudia v podstate obracajú každé euro. Čiže vo všeobecnosti by som povedal, že systém Fastlock v porovnaní s Rautitanom, dá sa povedať, že je tam nejaký rozdiel 15% plus minus v cene. Je to taká stredná hodnota, pretože je to z viacerých komponentov zložené a vždy závisí od toho, že či na tej stavbe je viac tvaroviek, to je napríklad inštalácia vody, alebo či tam je viac rúry pri inštaláciách dopojenia vykurovacích teles napríklad. Čiže to percento môže kolísať, ale je to systém lacnejší. My sa to aj snažíme ako Rehau nejak zatraktívniť pre partnerov aj napríklad balíčkami zvýhodnenými, momentálne uvádzacími, ale napríklad samozrejme pri väčších stavbách aj nejakými obchodnými podmienkami. Čiže a priori ten systém je asi o 15% lacnejšieho Rautitanu. Vidím tam nejaké stĺpce, tie nie sú zámerne teda pomenované, je to porovnávané s ďalšou konkurenciou, čiže vidíme, že sú tie ceny nastavené veľmi konkurenčne na podobné plazleníkové systémy. Spomínal si tie akcie, tieto ešte viacej vedia zatraktívniť, takže skúsme o tom povedať viacej o tých akciách.
Áno, tak ako spomínaš, vlastne tá konkurencia, ťažko sa hovorí, že jednak, že nemôžeme spomínať značky, jednak, že tie ceny sú rôzne na trhu, aj pri jednej značke konkurenčnej sú rôzne pre rôznych inštalatérov, rôznych partnerov, ktorí majú rôzne ceny nákupné, čiže nedá sa to nejak zovšeobecniť, ale už tých skúseností, ktoré sú prvé už z toho trhu, vieme povedať, že naozaj tá cena je konkurencieschopná v tej kategórii stredne dostupných alebo stredne používaných alebo najpoužívanejších kvalitnejších plazliníkov. Čiže v tomto vieme zaujímavé boje zvádzať cenové a je to dostupné. Naozaj my sme sa to snažili zatraktívniť aj z toho hľadiska cenového. Spravili sa nejaké balíčky, ktoré sú dostupné vlastne. Na týchto slajdoch budete vidieť konkrétne balíčky, ktoré budú dostupné cca do konca tohto roka. Samozrejme s možnosťou nejakého predĺženia alebo nejakej miernej úpravy, lebo flexibilne to môžeme upraviť podľa požiadaviek trhu napríklad. Predpokladáme teda, že bavíme sa o tom, že webinár je z jesene 23, čiže ten balík, keď budete po tento webinár pozerať z archívu treba z 24. roku, tak asi už nebude úplne takto identický k dispozícii, ale určite bude veľmi podobná akcia, možno s miernou obmenou, aby sme to ešte viac atraktívnili alebo prispôsobili sa vašim požiadavkám. Ale vráťme sa teda naspäť týmto flex paketom, čiže čo je vlastne pointa tých zvýhodnení akciových? Tak tie balíčky boli jednak robené aj kvôli dostupnosti cenovej, ale hlavne kvôli tomu, aby sme vlastne sa dostali na trh, to znamená, dostali sa k vám ako k montážnym partnerom kvôli tomu, aby ste mali dostupnejšie, aby ste nemuseli zháňať nejakú 1-2 tvarovky po regióne. Čiže najvýhodnejšie je vlastne objednať si nejaký balíček, cenovo zvýhodnený. Buď si uplatniť sú dva typy balíčkov momentálne, napríklad. Buď si uplatníte jednorazovú zľavu pri tom balíčku, konkrétne tento balíček je v tvarovky rúry v hodnote okolo 4 000 eur v ceníkovej cene, čiže to sú 2-3 rodinné domy, žiadna tragédia. Čiže montážnik, ktorý si už pripravuje nejaké 2-3 rodinné domy, máme na toto už konkrétne prípady, ten balíček mu je na to veľmi vhodný. Samozrejme, keď zachýba nejaká tvarovka, tak sme veľmi dobre zásobení. Čiže alebo si uplatníte jednorazovú dodatočnú zľavu k vašim štandardným cenám, alebo vlastne si vyberiete sadu čelostí, napríklad na to spomínané nárade A-Light, alebo aj na toto nárade A1. Čiže v tej cene k tomu menšiemu balíčku môžete mať nárade, ktoré potom viete používať. Už ten väčší balíček napríklad, ktorý je za minimálnu hodnotu 8 000 eur v ceníku, odkyňam. Čiže po zľave predpokladám, že výrazne menej. Výrazne menej, nekonkretizujeme, lebo je to rôzne. Tak tam je dostupné dokonca komplet náradie A1, ako som vám ukazoval, s čelusťami od 16 do 32, čiže na tie bežné inštalácie dostane k tomuto balíku náš montážny partner komplet kufrík na použitie so systémom FastLock. Čiže už nebude závislý na tom, že si musí požičiavať to náradie alebo musí zháňať od niekoho. A to náradie v hodnote 1800 eur, čiže je to veľmi, veľmi výhodná kúpa tým, že bude mať k dispozícii aj nejakú zásobu a aj náradie a môže sebestačne potom ďalej fungovať. Do toho zvýhodnenia by som ešte, alebo do tých výhodných nejakých ponúk, tých uvádzacích by som možno ešte zahrnul predizolovaný FastLock, ktorý sa teší aj v regióne, napríklad v mojom aj západného Slovenska veľkej popularite, ale myslím si, že to je na celom Slovensku. Momentálne máme vlastne naskladnené od 16 do 25 predizolované rúry v cene holých rúr. Čiže je to naskladnené, cena je... Ja tento trend nevidujem, teda ten trend takej prefabrikácie, a toto je taký prvý stupeň, je dosť zrejmý a nielen v západnej Európe a u nás je určite výhodnejšie kúpiť tú predizolovanú rúru, obzvlášť za takú atraktívnu cenu a nemusíte tú izoláciu jednak obstarávať, jednak navliekať a navyše tá izolácia má veľmi zaujímavé mechanické vlastnosti, možno divákom bolo dobre predviesť. Oproti tým bežným izoláciám, ktoré sú vlastne na vrchu opatrené len penou bez nejakého ochranného plášťa, táto izolácia je veľmi mechanicky odolná, aspoň tak sa mi to javí. Áno, tá izolácia je vlastne kašírovaná, čiže kľudne, keď potom prejde ešte 10 ľudí, nič sa nestane, neporuší sa. Ako napríklad štandardná izolácia sa môže potrhať. Toto je odolná izolácia, momentálne ju máme vo farbe bielej.
Je to také, by som povedal, také prístupnejšie, lepšie, aby sa nemuseli kombinovať dva balíky, hej, modrá, červená. To sa nám veľmi neosvedčilo, čiže Rautitan má izoláciu alebo predizolované rúry sivé, Fastlock máme v tomto bielom prevedení. Momentálne možno sa naskýta otázka hrúbky tej izolácie. My sme momentálne naskladnili také štandardné typy, najviac používané. Konkrétne pri tej dimenzii 16-20 je to 6 mm, a potom je to 10 mm a pri 25 je to 13 mm. Ale budú dostupnejšie aj iné hrúbky tých izolácií v katalógu, ale samozrejme to sú už potom momentálne na objednávku, čiže momentálne tá ponuka je pri týchto 6, 10, 13, 16, 20, 25 rúrach. Čiže treba zvorazniť za cenu holých rúr, ktoré sú bez izolácie, aktuálne prebiehajúca akcia na tieto predizolované rúry. Takže myslím, že v kombinácii s tými paketmi a týmito predizolovanými rúrami je to viac ako atraktívna ponuka pre vás, pre našich smart inštalatérov. Vyčerpali sme jednak časový priestor, ktorý sme na to mali, a myslím, že k systému Fastlock si nám obšírne povedal všetky detaily, ktoré našich divákov môžu zaujímať. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoju účasť, za cenný obsah. A ďakujem aj vám, našim smart inštalatérom, že ste investovali váš čas a pozeráte tento webinár, či už live, alebo z archívu. Takže veľmi pekne ďakujem, prajem vám veľa zdaru aj v týchto prichádzajúcich časoch, aby sa vám darilo, aby ste mali čo najviac zákazov, optimálne samozrejme systémom Rehau. Majte sa pekne.